Nazdar. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, prečo je Counter-Strike tak populárnou hrou, keď sú na trhu aj iné výnimočné FPS hry? Táto otázka mi napadla, keď sme sa s kamarátmi dohodli, že si zahráme Counter-Strike po 987 324 krát. a začali mi víriť myšlienky. Prečo by sme si nevyskúšali aj iné hry? Aj keď sme hrali napríklad PUBG a Rainbow Six Siege, ktoré mám veľmi rád, a kde sme nahrali stovky odohraných zápasov, ani jedna z týchto hier sa nevyrovná Counter-Strike v počte odohraných hodín. V tomto videu sa pokúsim pozrieť na túto tému bližšie. Ukážem vám svoj názor, prečo iné hry a klony CSK nikdy nebudú také populárne ako CSK samotné a čo nás čaká v blízkej budúcnosti. Dámy a páni, ešte malý disclaimer pred videom. Všetko, čo tu poviem, je môj osobný názor, takže ak s niečím nesúhlasíte, pokojne napíšte komentár. Rád si prečítam váš pohľad. A ak sa vám moja tvorba bude páčiť, určite ma nezabudnite podporiť. Na začiatok by bolo fajn spomenúť aj nejaké čísla. Counter-Strike 2 má aktuálne jeden z najväčších počtov aktívnych hráčov spomedzi všetkých hier na Steame a zároveň dosahuje aj extrémne vysoké denné maxima hráčov. Vezmime si najbližšieho žanrového konkurenta Valorant. Ten však bohužiaľ nezdieľa svoje presné štatistiky o aktívnych hráčoch, takže všetky porovnania sú trochu orientačné. A presnosť týchto čísel je asi na úrovni predvolebných prieskumov na Slovensku. Ale aj napriek tomu dostupné dáta a rôzne odhady ukazujú, že Counter-Strike 2 má veľmi silnú hráčskú základňu a v mnohých ukazovateľoch vyššiu aktivitu než Valorant. A podobne je to aj na e-sport scéne. OK, myslím si, že s číslami by to stačilo. Môžeme prichádzať k hlavným dôvodom, prečo je to tak. Ako prvý dôvod by som uviedol jednoduchosť. Práve jednoduchosť Counter-Strike 2 a celkovo Counter-Strike je to, čo láka nových hráčov. Základné mechaniky pochopí úplne každý, stačí pár hier. Či už je to 6-ročný Peťko, 50-ročný Pišta, alebo dokonca aj Несите ženy. губку, тут кровь. Уже бегу. Пятно на швабру в яму, пожалуйста. Принял, иду. Пылесос в ковры. Myšlienka je úplne jednoduchá. Dva týmy, jedna strana útočí, druhá bráni. Sú tu dve miesta, kde treba položiť bombu. Jedni sa o to snažia, druhí tomu chcú zabrániť. Každopádne, aj takto už všetko viete. Ale na rozdiel od iných hier, nie je tu desiatky postav s rôznymi schopnosťami, rolami a inými šašovinami, ktoré len zbytočne komplikujú adaptáciu nového hráča do hry. Vďaka širokej vstupnej bariére si ju môže zahrať ktokoľvek. Ale pozor, to, že je Counter-Strike 2 jednoduchá na pochopenie, ešte neznamená, že je to jednoduchá hra. Práve naopak, najväčšou a zároveň najťažšou mechanikou je aim. To je niečo, čomu sa ľudia učia roky, ale aj tak sú v tom stále na vždy. Okrem toho, Counter-Strike je tímová hra a od tvojho tímu závisí prakticky všetko. Čiže aj komunikácia hrá dôležitú rolu. Green, what's your problem, Green? What is your problem? Missile alone ramp. Missile alone ramp. Stabilita. Možno pre niekoho to bude prekvapenie, ale séria Counter-Strike nekončí na Goučku, ktoré malo release v roku 2013. Avšak originálny Counter-Strike, ešte niekedy ako mod na Half-Life, bol vydaný v roku 2000. Celkovo séria je stará prakticky 26 rokov. Najzaujímavejšie na tom celom je, že za tak dlhú dobu hra stále má rovnaké črty. V podobe dvoch strán, dvoch plentov, podobných zbraní a dokonca aj niektoré mapy zostali prakticky nepozmenené, čo robí túto hru stabilnú už po tak dlhú dobu. Mnohé hry sa po niekoľkých rokoch stávajú nehrateľnými a odchádzajú do zabudnutia. Ale Counter-Strike je stále tu, s nami. Aj keď na stabilitu sa môžeme pozrieť z tej zlej stránky, že napríklad nepridávajú takmer nič nové, okrem nikomu nepotrebných terminálov, škaredých skinov z Valorantu a podobne. Tretím bodom by som nazval možnosť hráčov priamo zasahovať do chodu hry. Tým myslím, že ak sa vám nepáčia oficiálne mody v Counter-Strike, ktorých veľa bohužiaľ nie je, vždy si môžete zahrať na neoficiálnych serveroch alebo na workshop mapách, vďaka Valve Game Engine Source. Ešte v Goučku bola možnosť zahrať co-op misie s kamarátmi, alebo aj hry s príbehom. Na svojich obrazoch máte malú ukážku story mapy Rage, kde boli bossovia, sidequesty a podobne to celé v strieľačke, o ktorej hovoríme celý čas. Preto je táto hra taká revolučná. Jednoducho nie je veľa hier, kde sloboda na vytváranie vlastného kontentu by bola natoľko obšírna ako v sérii Counter-Strike. Posledným a najdôležitejším bodom, ktorý nielen zmenil CS-ko, ale všetky počítačové hry celkovo, skúste uhadnúť, sú skiny. Skiny do CS-ka boli pridané v roku 2013 updateom Arms Deal. Samozrejme, skiny v hrách už existovali aj predtým, ale Valve spravili niečo úplne iné.
povolili ich predávať na markete za Steam kredit. Čiže lepšie povedané, reálne peniaze. Dnes skiny sa predávajú na Steam markete, ale aj na iných stránkach s totálnou hodnotou, a teraz sa pripravte, takmer 8 miliard dolárov. Takýmto spôsobom Valve vytvorili vlastný trh s vlastnou menou s obratom milióny eur denne. A myslím, že mnohí z vás tiež majú skiny, či investične, či celkovo pre vlastnú radosť. Ja som napríklad kúpil pred pár rokmi M4 a 4 Emperor a po jednom z updateov cena z 19 eur skočila na 70. Čo je najzaujímavejšie, 70 eurový skin sa v skin komunite považuje za relatívne lacný, keďže cena niektorých nožov môže kľudne presahovať aj desiatky tisíce eur. Napríklad aj tento kerambit s patternom 387 bol predaný za cenu 1,5 milióna eur. Za túto cenu si môžete kúpiť byt v Prahe, niekoľko športových aut alebo 187 000 paleniek Nikolauska. A podotýkam, to platíte iba za predmet v hre, ktorý si nemôžete chytiť. Nesmieme zabúdať ani na in-game kasíno s bedňami, kde máte za neveľkú šancu získať skin v hodnote niekoľkokrát väčšou ako hodnota bední s kľúčom. No jasné, že mi hovno padne. Celkovo keď urobíme záver, hra má čo ponúknuť, aj keď sa zdá, že v porovnaní je jednoduchá a primitívna. Verím tomu, že do budúcna vývojári pridajú Danger Zone, pridajú naspäť herné mody a už by bolo na čase pridať aj akúsi operáciu po tak dlhej dobe. Dúfam, že sa vám video páčilo a určite ma nezabudnite podporiť alebo zhejtiť v komentároch. Rád si vaše názory prečítam. Dobrú noc!